Ahojte priatelia a vítajte opäť na mojom kanáli. Som veľmi, veľmi rada, že ste si opäť našli čas na moje video. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú, ja som Dominika a robím videa o minimalizme, low waste, živote a vegánstve. No a dnešné video bude opäť minimalistické, pretože budeme hľadať tú vašu verziu, tú vašu perfektnú verziu minimalizmu. Ak ste už aj napríklad vy uvažovali o tom, že sa dáte na minimalistický spôsob života, ale báli ste sa nejako toho, že budete musieť nasledovať nejaké pravidlá alebo sa riadiť podľa niekoho iného, tak sa nemusíte, pretože minimalizmus žiadnu definíciu nemá a nemá ani žiadne pravidlá, teda aspoň pre mňa. No a nie je to vlastne ani o tom, aby ste kopírovali teraz život alebo spôsob života nejakého iného minimalistu, ale je to o tom, aby ste našli a zistili, čo je pre vás a vo vašom živote dôležité a zbavili sa tých vecí, ktoré vás nerobia šťastnými. No a v dnešnom videu vám ukážem pár tipov, ako ku tej vašej správnej verzii minimalistu prídete. Tak ako som už hovorila, minimalizmus nemá žiadne pravidlá, čiže ani vy nemusíte nasledovať žiadne pravidlá. Na minimalizme je vlastne super to, že nemusíte dodržiavať žiadne príručky, pretože nikto iný vám nepovie, aký je ten správny minimalizmus pre vás. Pretože vaša verzia minimalizmu nebude taká istá ako verzia napríklad niekoho iného. Všetci sme iní a uprednostňujeme iné veci, žijeme v iných štátoch, máme iné priority a iné potreby a iné preferencie. Váš minimalizmus bude ten jedinečný, pretože každý jeden z nás je nejak výnimočný a výnimočný bude pre vás aj váš minimalizmus. Musíte len zistiť, čo je pre vás dôležité, čo oceňujete. Každý jeden z nás je iný a ako som už hovorila, verzia alebo spôsob života, ako žije niekto iný, nemusí byť taký, aký chcete vy. Učte sa od ostatných, ale vytvorte si vašu vlastnú verziu. Myslím, že je fajn, keď si napríklad prečítate o nejakom inom minimalistovi, ako žije, pretože vás to naučí možno aj niečo viac o minimalistickom spôsobe života. Na druhej strane je to samozrejme aj výzva, ako vystúpiť z vašej komfortnej zóny, pretože na začiatku to bude samozrejme trošku iné a budete si na to aj musieť zvyknúť a začnete veľa experimentovať. A takisto si aj myslím, že vás to určite povzbudí a nabudí a aj inšpiruje, ale samozrejme nikoho nekopírovať, pretože vaša verzia bude iná, vyšitá presne pre vás, pretože len vy poznáte vaše priority, preferencie a vaše potreby. Tak ako nájsť tú vašu správnu verziu? Možno ste už na nejakom tom vašom začiatku, ale stále nejako pochybujete o vás. Musíte si teda urobiť jasno. A mám tu také tri kľúčové otázky, ktoré by vám možno k tomu mohli pomôcť. Takže sa opýtajte sami seba, prečo ste sa vlastne dali na minimalizmus. Každý jeden z nás začína svoju minimalistickú cestu z vlastných dôvodov. Môžu to byť akékoľvek dôvody. No a prvým krokom je vlastne zistiť to, čo je pre vás dôležité. Čo vás viedlo k tomu, aby ste sa dali na minimalizmus? Čo vás viedlo k tomu, aby ste začali vytrieďovať a vyhadzovať veci, ktoré už nechcete a ktoré vám nedávajú žiaden úžitok. Aká je vaša motivácia? Chcete viac času pre seba? Chcete viac času stráviť s vašimi priateľmi, s vašou rodinou, s vašimi deťmi? Ďalšia otázka je práve to. Musíte zistiť, čo je pre vás dôležité. Takže sa túto otázku opýtajte ešte predtým, ako začnete. Môže to byť hocičo. Môže to byť vaše hobby, cestovanie, viac času, viac miesta, viac poriadku. Vážne hocičo.
Zistite, čo je pre vás vo vašom živote najdôležitejšie a čo najviac oceňujete a napíšte si taký zoznam. A tento zoznam by mal slúžiť ako vaša inšpirácia a mal by vás aj motivovať. Takže o minimalizme sa hovorí, že je to spôsob života, kedy máme vlastne tak akurát. Čiže čo je vlastne pre vás tak akurát? Mať dosť, mať tak akurát dosť. To je niečo, čo zistíte až pri praktizovaní. Ani jeden minimalista vám nepovie, čo je pre vás dosť, pretože to musíte vedieť vy a neexistuje správne alebo nesprávne. Pre vás môže byť napríklad dosť 10 šiat. Pre niekoho iného napríklad len 3 šaty. Čiže je to fakt, záleží na každom jednom z nás. No a dôležitá vec je to, že dosť alebo tak akurát je vlastne presne to množstvo, alebo sú to všetky tie veci, ktoré si necháte, ktoré vám robia radosť a ktoré vám prinášajú nejaký úžitok a ktoré vás robia šťastnými. Čiže ak si trošku nájdete čas na seba a zamyslíte sa nad týmito otázkami a zodpoviete si tieto otázky, tak sa určite priblížite ku vašej správnej a perfektnej verzii minimalizmu. Samozrejme je to aj niečo, čo sa neskončí. Je to cesta, nie je to nejaký cieľ. Je to proces, cesta a životný štýl. Čiže môže sa to zmeniť. Dneska môžete mať dosť a zajtra už môžete vytriediť ďalšie veci. Čiže všetko sa mení podľa toho, ako sa mení aj váš život. No a mňa by teraz zaujímalo, ak už ste vy na vašej minimalistickej ceste, aká je tá vaša perfektná verzia? Ak máte nejaké iné otázky ohľadne minimalizmu alebo hoci čoho, čo sa týka tejto témy, tak píšte do komentárov, budem veľmi rada a zodpoviem na každú jednu otázku. Ak chcete vedieť viac na túto tému, čítajte môj blog alebo sa pozrite na môj Instagram, kde postujem každý jeden deň. No a ja sa budem veľmi, veľmi tešiť, ak vás uvidím aj pri ďalšom videu, čiže nezabudnite kliknúť na odber. Majte krásny deň, buďte na seba milí a vidíme sa čoskoro. Čaute!